Tak ale nezapadne. Aha, tak dobre. Jebe ťaha práve. Ojebal. A mesno? Ale chajdo, bo to čo robia? Oni si nohy žerú. No Voďa, hač. Čo žerú? Nohy si žerú. Teraz keklo, lebo práve to znal. Aha. Dobre. A nie veľmi. Láko, daj ten už aha. No to rýchlo. Taký kapacit. Rezeň, dobrý je, však? A nevedia to zjesť. To sú rečarní. Prídeme a vrapšeš kapate. Napáchali sme toľkej škody v Blave. Najprv sme chodili na čierno všetkými busmi. Potom ujebali Mirinda, Pepsi a také hovadiny. Áno. Truhanku sa mi modila. Blúdili sme po nočných uliciach. Hľadali sme zlaté piesky, kde sme sa chceli okúpať, ale zistili sme, že ideme úplne opačným smerom. Chceli sme skoro v Brne. Áno. Možno sme mohli byť až v Brne. A čo by im hodím taký kus? Počkať. Voďa, že celé reznie, to môže radšej verčiť.